Je tu ďalší diel série Programujeme s Yetim, ďalší diel podsérie Kodiri slovensky. Venujem sa tu tréningu, som v časti začiatočník v kapitole For Off, level číslo 4. Máme pole dvoch reťazcov a toto pole máme rozdeliť na písmenka do jedného reťazca. Takže vstup môže byť pole a teraz budeme vytvárať pole písmen, tak to nazvem písmena. Na úvod to bude prázdne pole, to pole nakoniec aj vrátim a ešte idem použiť ten cyklus for. Budem musieť použiť ten cyklus for dvakrát. Najskôr budem prechádzať slovami, prvkami toho pola a potom písmenami toho pola, písmenami toho slova. Takže najskôr to nazveme slovo z toho pola a potom dáme vnorený cyklus. Slovo sa skladá z písmen, takže písmeno z toho slova a to písmeno vložíme do toho pola písmen. No a nakoniec to vrátime. Malo by to byť v poriadku. Vyskúšame si to. Naozaj. Dúfam, že si spolu so mnou poviete vakata. Pochopil som to.